Volám sa Andrej Pivovarči, som učiteľom na Vysokej škole manažmentu City University of Seattle. Učím predmety projektový manažment a ekonomické predmety. Absolvoval som národné hospodárstvo a financie. Pracoval som vo Volkswagene Slovakia v oblasti finančného plánovania a kontrolingu, a následne v oblastiach projektového manažmentu a poradenstva. Učil som aj na iných vysokých školách. Teraz som teda tu na tejto škole, je to veľmi dobrá škola, som spokojný s prácou tu na. Máme kreatívnych študentov. Musím povedať, že sa stretávame s mnohými študentmi, ktorí si zakladajú svoje vlastné firmy, ktorí vedú svoje vlastné projekty, napríklad IT projekty, e-shopy a podobne. Je to veľmi zaujímavé aj obohacujúce pre učiteľov. Naša škola sa odlišuje od iných škôl tým, že sa snaží o to prepojenie s praxou. Veľmi veľa vlastne študujeme a diskutujeme so študentmi o takých skutočných prípadoch vo firmách. Častokrát sa tá hodina z takej prednášky zmení skôr na taký, povedzme, business meeting. Používame napríklad aj business simulácie, CAPSIM, jedna z svetovo najuznávanejších business simulácií, kde tí študenti môžu modelovať správanie firmy a vidia, že čo sa stane s firmou, keď urobia nejaké rozhodnutie napríklad ohľadne investície do výskumu a vývoja a podobne. Takže v tomto sa snažíme byť taký veľmi orientovaní na prax, aby tí študenti boli potom ľahko využiteľní vo firmách. Máme aj feedback od firiem, že v tom zmysle, že naši študenti sa tak vedia jednak dobre predať, majú dobrý prehľad o biznise, a sú rýchlo zaškoliteľní, to sa veľmi oceňuje, že sa vedia rýchlo zapracovať potom v tom svojom budúcom zamestnaní, takže majú dobré uplatnenie na pracovnom trhu.